Takže čaute, mala som narodky a poďme sa pozrieť, čo som všetko dostala. Takže toto mám od mojej starej mamy, alebo teda od prababky, nejaké cukríky, aj peniaze, jasné, že. Potom dostala som veľkú narodeninovú tašku plnú sladkosti od mojej babky, plus od mojej tety. A potom som dostala takúto masku, teda pod oči a na ústa. Veľmi sa mi to páči. Takže ako ďalšie mám ďalšie sladkosti a ďalšie sladkosti a ďalšie sladkosti. Hej. Potom som dostala takú veľkú tašku od maminy. A vnútri v nej mám veci, ktoré som dostala od mojej maminy a od mojej krstnej sesternici a bratranca. Takže tu mám veci od krstnej, tu mám nejaký lak na nechty, teda väčšinou je to hygiena. Hladý lak na nechty, potom šampón. Toto je šampón na vlasy. A toto je krém. Malo by to byť na celé telo, neviem. Potom maska na tvár. Potom ďalej mám, to je proste také na nos a proti porom alebo proti, ja neviem. Potom nejaké vankúšiky pod oči, goličku pod pazuchy, balzam na ústa. No a to je všetko. No, ale ja som tam ešte zabudla ukázať pilník. Hej. No a toto sú moje veci od mojej maminy až na ten pilník. Takže toto mám taký ako keby vrchnák a vnútri sú zvýrazňovačky, alebo ako by som to mohla povedať. A toto ešte puším pero ide k mojej krstnej. Takže puším pero, tuším nie gumovacie, nejaké zvýrazňovačky, ďalšie zvýrazňovačky, ktoré sú gumovacie, za čo som mega rada. Potom pera. Ja som sa tam snažila, aby tam ten hnedý medvedík bol ukázateľný, ale není. Tak sa ukážeme v ďalšom videjku. No toto, to mačičkové, ani vôbec neviem, čo to bolo. Ale uvidíme to v ďalšom videjku. Potom som dostala šnúrku na mobil, nejaké kuromy veci. A pretože toto sú veci od mojej sesternici, až som mega rada. Plus ešte od bratranca. No a tento squishy